Nachádzame sa v budove bývalého židovského starobinca, ktorý postavila pred začiatkom druhej svetovej vojny židovská ženská organizácia. Cez vojnu tu bola židovská kuchyňa, pretože mnohí Židia stratili svoje ubytovanie, museli sa presťahovať. Plus niektorí, ktorí nemali kde bývať a ešte neboli deportovaní, to naše útočisko. Vrba a Wetzler boli dvoja slovenskí mladí Židia, ktorí v roku 1942 boli deportovaní do vyhladzovacieho tábora Auschwitz-Birkenau na území vtedajšieho okupovaného Polska. Oni tam prežili. Drvivá väčšina tých deportovaných veľmi krátko zomrela, buď na následky otrockej práce, alebo boli priamo poslaní do plynu. Tí, ktorí boli deportovaní ako 42, vtedy ešte plynové komory neexistovali. A oni mali to šťastie, že ten tábor bol obrovský proste mechanizmus. Každý z tých, ktorí tam boli odvlečení, mal právo si zobrať so sebou 50 kg batožiny alebo proste zobrať si nejaké veci. Bolo im povedané, že idú za prácou, takže mali mať za sebou nejaké nástroje, proste vedeli, že tam, alebo mysleli si, že tam prežijú zimu, tak mali zimné oblečenie a teda. Keď prišli, tak ich hneď proste zbavili tohto tovaru. Respektive ten tovar bol aj naložený v iných vagónoch, ako oni cestovali. Tento tovar bol triedený v takom stredisku, ktoré malo meno Kanada. Vrba sa tam dostala, to bolo také prominentné pracovisko, pretože tí ľudia triedili ten tovar, aký boli šikovní, a sa im podarilo skryť nejakú cennosť alebo nejaké potraviny, tak sa mali relatívne dobre, ale bolo to veľmi nebezpečné. Wetzler, ten sa dostal do táborovej kancelárie. Nemci do začiatku robili veľmi presný zoznam tých, ktorí prichádzali do tábora. Bol tam zoznam tých, tým väzňom dávali čísla. Robili sa presné štatistiky. A tam pracoval Wetzler. To znamená, oni mali relatívne prominentné postavenie v tom tábore, aj preto prežili až do toho apríla 1944, kedy sa rozhodli, že z tábora ujdu. A vedeli veľmi dobre, že tých pokusov o útek bolo z osvedčenú množstvo. To sa iba tu hovorí, že oni boli prví dvoja, vôbec nie je. Zaregistrovaných okolo 600 pokusov o útek. 600, to je obrovské číslo. Z toho dve tretiny sú zmapované, že boli neúspešné. Tí neúspešných buď zastrelili na mieste, alebo ich doviezli do toho bora, tam ich popravili, aby všetci videli, čo sa stane tým, čo ujdu. Pomohli im ostať spoluväzni, ktorých ukryli, pretože ten tábor bol obkolesený takými dvomi radmi strážnych oblastí. Ten prvý tábor, to boli ten, kde oni vlastne boli v noci, kde spali tie baraky. To bol ten malý tábor. A cez deň ten tábor potom sa zväčšoval. Oni pracovali okolo tábora a tam stavali nové baraky, proste mali tam práce. Plus ďalší z tábora chodili na práce do blízkej, nedalekej chemickej fabriky alebo do kamenelomu a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, oni sa ukryli v tom vonkajšom tábore, tam bola taká jama, kde bol stavený materiál, tam ich ostatní spoluväzni prikryli. A potom, keď večer sa všetci stiahovali do toho tábora, kde boli baraky, nás sa zistilo, lebo každý večer sa spočítavali väzni, sa zistilo, že dvoja väzni chýbajú. A ten systém tam bol taký, že sa hneď vyhlásil poplach, tí väzni sa hľadali. A tá doba toho poplachu alebo toho zvýšeného dozoru trvala 3 dni. Takže oni boli 3 dni schovaní pod tými doskami
aby ich nevyčuchali psi, tak so si zobrali tabák, benzín a tak ďalej, to všetko použili. No a po tých troch dňoch, keď vedeli, že už tá vonkajšia časť tábora v noci nie je tak strážená, tak tie dreva odstránili, čo to nebolo, nebolo to veľmi jednoduché, mali problém, ale nakoniec sa im to podarilo a vydali sa na útek. Pomohol im odboj a takto sa dostali až k hranici slovenskej a tam našťastie natrafili na gazdu z Kalitého, volal sa Čanecký, ten im pomohol, ten 3 dní u seba nechal prespať. Zaobstrelal im nové oblečenie, prišli do Čace, tam už ten Čanecký upozornil židovského lekára, doktora Poláka, ktorý mal výnimku, pretože lekárov bolo málo, tak dostal výnimku. Upozornili ho, tak doktor Polák sa ich ujal a na jar roku 1944 už tá situácia aj na Slovensku sa trocha menila. Každý, kto trocha sledoval dianie na fronte, vedel, že tá fronta sa hýbe, tentokrát nie na východ, ale na západ. Tak sa už odvážili sadnúť si v Čace do vlaku a prišli do Žiliny. Doktor Polák upozornil, to už som to spomínal, že tu mala pôsobisko v tejto budove úsadňa Židov, tak on ich upozornil, že títo dvoja utečenci prídu, tak ich čakali na stanici. Zo stanice, ktorá je nedaleko odtiaľto, prišli peši sem a tu ich začali vypočúvať. To, čo im hovorili, tak sa im zdalo absolútne nemožné a nepochopiteľné. Ľudia vedeli, že zomierajú Židia v koncentrákoch. A že, teda respektive, že išiel na prácu. Vedeli, že sú nejaké tábory. Ale nikto neveril a ani netušil o tom, že tí ľudia sú priemyselne vraždení. V tej najväčšej špičke ten tábor je schopný zavraždiť za deň 12 000 ľudí. To nikto ani netušil. Keď to začali rozprávať, tak im neverili, rozsadili ich do dvoch miestností a každého vypočúvali zvlášť. A keď zistili, že obidvoja hovoria rovnako, plus to, že Wetzler bol v tej táborovej kancelárii, tak mal presné záznamy. Proste. Vedel povedať, kedy aký transport prišiel a koľko ľudí proste v tom transporte bolo a tak ďalej. Takže tie ich správy boli dôverné, veľmi dôverné a hodnoverné. Tak preto im uverili. Lebo tých útekov, aj úspešných, osvedčím, jak som povedal, bolo viacej, ale zďaleka neboli takto zmapované a neboli takto zmanažované, takže zapadli svojím spôsobom do zabudnutia žal. V roku 2000, myslím, to bolo 16, prišiel Fedor Gál s myšlienkou pochodu z Auschwitzu, z Birkenau, do Žiliny na počesť vrbu a Wetzlera. To bola jeho myšlienka. Začal sa ten pochod realizovať, myslím, že to je 2016. On prišiel s tou myšlienkou, boli sme samozrejme oslovení, pretože prišiel do Žiliny a chceli vidieť tie priestory, kde vrba Wetzler boli. No, to bolo úplne iné stavy, jak teraz, toto bol sklad, proste kopu hrabordy a kopu starých vecí. Ku 21 pochod nebol, ale sa stretli tí, ktorí proste chceli ten pochod organizovať, kvôli covidu stále nebol pochod, ale v auguste roku 2021 sme tú pamätnú izbu otvorili.